ADS-200 slúži na odmasťovanie a čistenie súčiastok, časti zariadení v priemyselnej údržbe a v technologickom procese. Kôš je odnímateľný pre ľahšiu manipuláciu s drobnými súčiastkami. Veko sa dá pohodlne zatvoriť a otvoriť. Zariadenie je pre ľahšiu manipuláciu vybavené kolieskami, ktoré je možné zabrzdiť. Zariadenie ADS je schopné odmasťovať súčiastky až do hmotnosti 200 kg. Veľkosť súčiastky 8 cm, na výšku 52 cm. Pracovná náplň je v rozmedzi 150 a 160 litrov tekutiny. Teplota tekutiny je medzi 80 až 60 stupňov Celzia. Zariadenie ADS-200 využíva na čistenie špeciálne navrhnutý odmasťovací prípravok, ktorý pracuje v alkalickej oblasti. Na čistenie sa ďalej využíva otáčavý pohyb koša. Čerpadlo vytláča odmasťovaciu kvapalinu cez dízy umiestnené na spodku zariadenia a takisto cez otvory umiestnené na hornej časti. Pre ľahké zorientovanie sa slúžia kontrolky na paneli, ktoré signalizujú potrebné údaje ako nízku hladinu kvapaliny, či je dosiahnutá správna teplota alebo sa vyhrieva, koniec cyklu, či je zariadenie pod prúdom a je funkčné. Na ovládanie samotného čistenia slúži gombík Štart, na ukončenie, ak nie je zastavené automaticky, slúži gombík Stop. Na potáčanie koša slúži gombiček. Kvôli úspore financií a predĺženiu životnosti odmasťovacej kvapaliny je zariadenie štandardne vybavené lapolom, odstraňovačom masnôt a oleja. Odtok masnôt a olejov je realizovaný cez prepadovú šachtičku do zbernej nádoby. Použitá náplň je vypúšťaná cez guľový ventil do nádoby. Hrubé nečistoty sú zachytávané v prvostupňovom filtri, ktoré je možné jednoducho vybrať a vyliať do pripravenej nádoby. A opäť skontrolujeme diely po čistení.